Škoda Fabia Airbag patrí posádke Igor Drotár, Tomáš Plachý. Tak samozrejme, človek ide na pretek s tým, aby sa umiestnil čo najlepšie, aby zvíťazil. Proste tá súťaživosť je v nás všetkých, no ale keďže je tu konkurencia fakt výnimočne ťažká, tak ako aj minulý týždeň, uvidíme, ako sa zadarí, je to šport. Ja verím, že to bude dobre, sme pripravení dobre, auto je pripravené úžasne, chlapci mechanici urobili fakt kus dobrej práce. Dá sa povedať, že všetko je tak, ako by malo byť. Uvidíme, ako to bude vo výsledku. Zvuk týchto vyladených automobilov kategórii R5 je priam nákazlivý. Váže levá 3, váže pravá 3, 4 na horizont vlevo, 100 rovných, probrzdí levou. Váže pravá 4, plus za gumu, váže levá 5, hned pravá 6 utahne, plus, pravá 6 utahne, plus, 100 rovných, pravá 2, 100, levá 1, 150, pravá 3, váže levá 3, 50 rovných, u značky levá 6-7 utahne, levá 6-7 utahne tady. 200 nahoru. Levá 4. Thank you.
ako si povedal, držím krok, snažím sa, ale to auto je tak úžasné. Je v ňom taký obrovský potenciál, ja proste stále ho poznám, Je to náš tretí pretek spoločný, aj teda s autom. A to, čo sa dá s tým autom robiť, ja si to neviem predstaviť. No ale časom snaď, keď ho budeme spoznávať viac, bude to ešte lepšie, lebo ten potenciál v aute je úžasný. Chcem sa poďakovať fakt všetkým, čo pripravujú to auto, že to je proste paráda. 150, pravá 5 za semafor, 200 doleva, levá 5 možná řeš, podívej se. 100 vlevo, pravá 3, 4, za gumy, nahoru, 200, probrzdí pravou 3, hned levá 8 za gumy. Pravá 3, hned levá 8 za gumy. 70, kurva. Probrzdí pravou 3, hned levá 7 za gumy. 70, pravá 3, 3, dlouhá, dlouhá moc. Ide sa nám dobre, včera to bolo super, dnes sme začali tiež dobre, ale na tej druhej, tretej rýchlostnej skúške miestami som strácal rytmus, neviem čím to bolo, ale verím, že ku konci to bude lepšie zase, lebo neviem, či je to rozpisom ešte, alebo tou dôverou, alebo proste slabo počujem, ale
chvíľami sme sa strácali, no ale to nevadí, bude to dobré. Presne tak, ako hovoríš, ja si myslím, že to 7. miesto momentálne je tam, kde patríme, lebo fakt je to nové auto, potrebuje úplne nový prístup, spolujazdec je nový, včera fungovalo lepšie, dneska trošku horšie, proste to ešte sú také výkyvy, vieme ísť rýchlostnú skúšku vo veľmi dobrom tempe, čase, ďalšie už zase nie, proste ešte je to také, ako keď sa niečo učíš.